Na dnešný deň budeme spomínať celý život. Určite. Ale nepovedala si to. Vy chcete Martina a ja chcem Luciu. Čo keby sme sa my dvaja spojili a ich dvoch trošku rozdelili? Takže ty ma miluješ? Prečo mi to hovoríš práve teraz? A kedy? David ťa už čaká. Aj keď má svoje muchy, je to najlepší chlap, akého poznám. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.